do I begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that it's older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? Dobrý deň, vítajte na výstave Priatelia 3, ktorú už tretí ročník tradične organizujeme v decembri v Top Auto Premium Art Gallery. Chcem poďakovať všetkým výtvarníkom, že prijali pozvanie a vystavujú v našej galerii. Som si istý, že ich tvorba a výber diel, ktorý sme pripravili na túto výstavu, vás osloví. Výstava Priatelia 3 je v poradí už treťou výstavou, ktorá sa koná v predvianočnom čase tu, v tejto veľmi zaujímavej galérii. Je to na jednej strane umenie, galéria, ktorá prezentuje umenie. Na druhej strane je to výstavná sála, ktorá prezentuje rýchlosť a samozrejme dynamiku a dizajn vozidiel. Takže spojenie umenia a aut je netradičné a vlastne rozširuje okruh divákov. Názov Priatelia naznačuje, že tu ide o zaujímavú skupinu autorov, ktorí tu sa nestretli kvôli tomu, aby prezentovali nejaké spoločné témy alebo spoločné výtvarné smerovanie, ale aby prezentovali skutočnosť, že priateľstvo je naozaj tá najväčšia devízia, že v súčasnej dobe je veľmi potrebné a že ho treba pestovať a chrániť. Kto sa teda zúčastňuje tejto výstavy? Je to 22 autorov rôznych generačných vrstiev s rôznymi individuálnymi programmi a tvorivými projektmi a myslím si, že táto výstava veľmi zaujímavo ukazuje tú rôznorodosť, ktorá v súčasnom výtvarnom umení existuje. Je tu napríklad maliarka Zuzana Schmidt. Je predstaviteľka abstraktnej malby a vlastne jej obrazy sú také poeticko-lyrické, ale zároveň do tých diel vnáša i istú racionalitu, istý konštruktivizmus a tým pádom posúva tieto diela do novej roviny. Martin Prokopovič je opačný prípad. Je to autor, ktorý je tiež abstraktný, trošku geometrický, je to racionálny typ, pôvodom architekt, vyštudoval aj umenie a on práve do tej geometrie štruktúrami a farebnou harmóniou vnáša poetiku. Marta Chabadová je maliarka, ktorá vstúpila do dejín slovenskej krajinárskej tvorby. Na tejto výstave prináša veľmi zaujímavý projekt More 1, More 2, ktorý je ekologický, upozorňuje na ohrozenie morí a oceánov. Iný obraz mora nám prináša Danica Pavličková, autorka, ktorá často navštevuje Paríž. V duchu parížskej školy prezentuje more ako výnimočné, krásne prostredie, plné vôni, vzduchu, farieb a samozrejme pohybu. Milina Zimková je autorka, ktorá sa tiež pohybuje na pomedzi abstraktnej tvorby, ale základ jej diel vždy predstavuje nejaký príbeh a predovšetkým nejaká postava alebo nejaká skupina postav. Na tejto výstave má veľmi zaujímavý obraz, ktorý je inšpirovaný poetikou a tou zaujímavou slovenskou minulosťou, ktorú nachádzame v dielach Vladimíra Kompánka. Ďuro Oravec je monumentalista, maliar, ktorý vo svojich obrazoch zobrazuje i figúru, ale často i rôzne predmety, rôzne situácie a rôzne fragmenty krajiny, pretože sa snaží o riešenie záhad a tajomných príbehov. Jeho obraz Príbeh starého počítača práve cez rozmanité štruktúry a rozmanité maliarské techniky poukazuje na tajomný svet veci. Sochár Norbert Kelečený je monumentalista, figuralista,
pracuje s veľkými tvarmi, až archetypálnymi, a často ich pokrýva polychromiou, ktorá potom vlastne dáva týmto dielam nový význam a novú poetiku. Iným typom figuralistu je sochár Ján Ťapák. Tiež robí monumentálne diela a komorné diela, tiež pracuje so zváraným železom a bronzom, ale hlavne s bronzom liatým. Je to veľmi pozoruhodný autor, ktorý má širokú škálu tematických inšpirácií, ktoré siahajú od japonských samurajov cez slovanské, pohanské božstvá až takým všedným povolaniam, ako je včelár. Alojz Drahoš je sochár, ktorý pracuje s drevom, pracuje s bronzom a je známym medailérom. V jeho tvorbe sa vlastne prelína taký racionálny prvok s veľmi emotívnym precítením témy, materiálu a tvaru. Peter Žanový je autor, ktorý dlhé roky žil v zahraničí, v Nemecku. Venoval sa grafickému dizajnu, teraz maľuje a takisto je autorom početných drevených plastík. Aj keď charakteristickým prvkom jeho sochárskej tvorby je bohatá polychromia, práve na túto výstavu priniesol plastiku, ktorá necháva zaznieť drevo v jeho plnej kráse. Anita Kontrec je sochárka, maliarka a je to vlastne autorka konceptuálneho zamerania, ktorá vo svojej tvorbe pracuje s rozmanitými materiálmi, na jednej strane s odolným bronzom, na druhej s voskom, s rôznymi prírodnými prvkami. Maliar Jaroslav Novák sa venuje poväčšine abstraktnej tvorbe. Je to majster veľkých tvarov, dynamických, vášnivých línií, ovláda farbu, ovláda kresbu a jeho kompozičné postupy sú veľmi netradičné. Je to autor, ktorý na slovenskú výtvarnú scénu vstúpil len pred niekoľkými rokmi, venoval sa predtým predovšetkým grafickému dizajnu, ale myslím si, že míľovými krokmi dobehol to zameškané. Andrea Klimo tiež je svetobežníčka, ktorá veľmi zaujímavým spôsobom prezentuje na jednej strane figurálne témy, ktoré majú hĺbšie duchovné pozadie, často až religiózneho typu. Na druhej strane prináša abstraktnú tvorbu s bohatými štruktúrami a farebnými kontrastmi. Maliar Iggy Brezo je tiež svetobežný. Má na výstave obraz etna a myslím si, že je jeden z mála autorov, ktorý tú etnu videl skutočne. Je to maliar, ktorý narába s farbami, so štruktúrami a jeho tvorba je inšpirovaná informelom, abstraktnou poetickou malbou a vlastne celkové je zameraná k takým intimným ľudským témam, k prírode a k fragmentom života. Maroš Komáček je tiež figuralista. Dá sa povedať, že vo svojej tvorbe obsiahne širokú škálu tém od Dürera až po moderné autá. Je to skvelý vyprávač príbehov, je vynikajúci kolorista, jeho diela zaujmú diváka farebnou skladbou, kompozíciou a tiež aj metaforickými odkazmi, ktoré nútia k zamysleniu. Jakub Bachorík je mladý sochár, veľmi úspešný sochár, ale na tejto výstave sa prezentuje malbou a je to farebne veľmi zaujímavá, veľmi pútavá malba, štilizované tvary na ceste k abstrakcii, rozprávajú príbehy, súkromné mytológie a vlastný autorský pocitový svet. Nikola Bodnár je autor, ktorý sa tiež pohybuje na hranici toho predmetného a abstraktného. Je autorom mnohých diel, kde realisticky zobrazuje krásne mestské veduty, morskú krajinu, ale práve na tejto výstave má obraz, ktorý patrí do tej polohy geometrickej štilizácie. Obraz upúta farebnou skladbou, veľmi decentnou farebnosťou a zaujímavou
geometrickou štilizáciou. Jana Bodnárová je autorka, ktorá žije momentálne v Indii. Je preto prirodzené, že na Slovensko prináša motívy indickej prírody, pretavenej cez jej vlastný vnútorný svet, cez prežívanie toho spoločenského zázemia, ktoré zažíva v tejto vzdialenej krajine, ale snaží sa ju priblížiť slovenskému divákovi. Vít Pacala je sochár, ktorý pracuje s drevom. Prednosťou jeho tvorby je skutočnosť, že snaží sa o zobrazenie takých organických tvarov, ktoré tvoria základ prírodného bohatstva, rôzne perforácie, rôzne prekryvanie plánov, ako keby sa chcel dopátrať podstaty prírody. No a nakoniec je to Vladimír Sábler, autor, ktorý prináša zaujímavú polohu akejsi koláže pevných materiálov, ktoré vrství na seba, vytvára rôzne plány a základnou inšpiráciou jeho tvorby je príroda, stromy, kvety, vtáci, tiež aj mestská vedutá a proste životné prostredie človeka. Grafik a fotograf Jozef Juračka v poslednom období kombinuje digitálne grafické techniky s maliarskými zásahmi akrylovou farbou. Výsledkom sú veľmi zaujímavé portréty, dvojportréty i fragmenty prírody. Tieto diela napriek tomu, že používa žiarivé kontrastné farby, pôsobia minimalisticky čisto a decentne. Stanislav Mikovčák je výtvarník, projektant, autor početných rozhľadní v Kysuckom kraji. Tieto rozhľadne obohacuje o vlastné plastiky. Sú to sochy, ktoré vytvára technikou kovaného železa. Sú to väčšinou rôzne symboly, hlavne humanného charakteru, rôzne postavy, siluety a pri tejto práci necháva plne vyznieť krásu a kvalitu materiálu. Som veľmi rada, že táto výstava teraz v predvianočnom čase ukáže divákom takú zaujímavú paletu slovenskej výtvarnej tvorby a upozorní hlavne na ten fakt, že ide o priateľov, profesionálnych kolegov, ktorí nielen hľadajú nejaké inšpirácie aj navzájom, ale majú medzi sebou veľmi dobré vzťahy. Tešíme sa na vašu návštevu. Výstava je otvorená do 14. marca 2025. Ďakujeme.